Čaute ľudia, moja krstná ma zobrala na fakt super výlet a v tomto momente som ešte vôbec nevedel, kam to vlastne bude. A to už tu asi poznáte, je to Bojnický zámok, ale my sme išli do zoo. A ako prvé, čo sme videli, boli pandy červené, čo mám strašne moc rád a veľmi sa mi páčili. Zoologická bola úplne prázdna a nasledovacia zastávka boli hady. No a už sme tu, bolo tam veľa rýb, pavúkov, boli tam aj nejaké iné hady, ale najviac sa mi páčil tento had, čo vyzeral jak z Harryho Pottera. Videli ste to niekedy? Podľa mňa to bolo niečo fakt úžasné. Trocha som sa ho dokonca aj bál a tuto je takáto smyšná ako keby korytnačka. Ani neviem, ale potom sme išli na leoparda, tu ste videli, jak spí. Potom sme išli na opice, táto sa dokonca aj škrabala, boli veľmi smiešné. A pozrite sa, aj sa pobili. No bolo to fakt smiešné. A potom sme si kúpili takúto bankovku, čo panda červená. A potom sú tu takéto výhľady, čo mám ja fakt rád. A potom sme išli na moje obľúbené surikáty, vyzerali fakt smiešne. A jedna dokonca táto vyzerala, že je mŕtva. Ale nebojte sa, nemola mŕtva, len mala trocha chill. Išli sme domov okolo 4. a tedy sa bola už celkom tma. Tak preto cestou sme videli túto opicu, čo sa už tiež pripravovala dokonca na spánok. Cestou domov sme videli ešte tento Bojnický zámok. No a tuto už sedíme v aute. Podľa mňa to bol fakt super deň. Čaute.